pri štarte, pri pristáti z dôvodu úpalových prúdov, ktoré môžu ovplyvniť riadenie lietadla. Áno, sú to piloti, ktorí majú dovolené robiť presentations. Teda ideme teraz k detailom. Povedal som niečo o dráhe tu v Piešťanoch, pokiaľ sa nám obe lietadielka otočia, bude tu kľud, porozprávali si niečo o dráhe. Dĺžka 2000 metrov. Lietadlá tohoto typu, ako je Airbus 319, 320, Boeing. Ktorá vyrába elektriku, ktorá sa vysunie, vyrobí elektriku a tým sa využíva táto elektrická energia na pohon náhradného hydrogénu. Skoro ľuďom, ktorí sa naozaj boja lietať. Nie, to sú profesionáli, na všetko sú postupy, checklisty, všetko je nacvičené na simulátoroch, kde simulátory sú dokonalé. Máte rôzne levely simulátorov, sú simulátory, kde sa učia len tzv. Postupy, potom sú simulátory, ktoré vás učia plne, sú to full motion, kde máte všetky príťažlivé sily, ale dnes tu nemáme simulátory, ale máme tu touch and go, teda pár pilot si zanátal, štart a prisáte. A zmena klapiek do vzletu, naberanie rýchlosti a vzlet. Na leteckých šerlakách je aj tá naša dnešná. Ozerám, kde máme Fokker 100, ten je zhruba... No ale poďme tej bezpečnosti, ktorú si začal. Mimochodom Airbusy, som povedal, náhradný zdroj energie, všetko riadenie, nemá klasický knibel. Má zaistý 319, znovu ako sa približujem, je to minimálna rýchlosť, ale podľa klapiek to vyzerá, že to nebude pristátie. Ale je to vlastne len prelet v pristávacej konfigurácii. Áno, vyslovene, toto je minimálka, odhadujem 142. Neviem na kilometr, teraz sa vyslovene to je niečo, ale jednoducho všetky tie veci, aj riadenie letovej prevádzky, letových hladín sa odvoláva na fity, úzly. Je to predstavované takto. Aj keď je to zvláštne, musíme povedať, pretože metrický systém okrem Spojených štátov amerických funguje všade na svete, ale letectvo... A vy tými motormi chytíte vodu a vás jednoducho hodíte nos do vody, takže on to dal vyslovene, ako sa hovorí, do sklzu na tej vode. Maximálka! Maximálka, mimochodom po 10 000 250 uzlov, okrem